Dopravné nehody sú najčastejšou príčinou úmrtí pri úrazoch. Na svete ročne zomiera na následky dopravných nehôd viac ako 1 milión ľudí. Až 40% z týchto ľudí, ktorí zomreli pri dopravných nehodách, mohlo žiť, keby dostali zodpovedajúcu prvú pomoc do 5 minút. V nasledujúcich videoklipoch si predvedieme, ako tomu predchádzať. Najskôr zistíme reakciu zraneného na podnety, oslovenie, zatrasenie. Ak je v bezvedomí, zistíme prítomnosť dýchania pohľadom a posluchom. Ak zranený nedýchá, dáme hlavu do záklonu zatlačením na čelo, otvoríme ústa a odstránime z ústnej dutiny cudzie telesá, ak sú prítomné, zvyšky po zvracaní, zubné protézy. V minulosti používané vyšetrenie pulzu sa podľa nových postupov nevykonáva. Ak je dýchanie prítomné, doporučuje sa pri dopravných nehodách udržiavať voľné dýchacie cesty záklonom hlavy. Uloženie zraneného do stabilizovanej polohy je možné len pri stavoch bez vážnejších poranení. Zlomeniny končatín, poranenia chrbtice. Čo najskôr začneme s kompresiami stláčaním hrudníka v strede hrudnej kosti s vystretými hornými končatinami do hĺbky 4 až 5 cm s frekvenciou asi 100 stlačení za minútu. Po 30 stlačeniach dáme hlavu do záklonu a dvakrát vdýchneme cez ústa do zraneného, tak aby bolo vidieť nadvihnutie hrudníka. Dôležité je nezabúdať pri vdychoch na stlačenie nosa. Stlačenia hrudníka a umelé dýchanie z úst do úst striedame v pomere 30:2. Oživovaní pokračujeme až do príchodu kvalifikovanej pomoci, do obnovenia normálneho dýchania alebo do vyčerpania záchrancu. Prestávky na zistenie prítomnosti pulzu sa nerobia.